Dnes ráno sa najmä na severe vyskytoval slabý mráz, a kde tu aj hmly. Na juhu v podunajskej nížine bolo zamračené a slabo pršalo, ale zatiahnuté bolo aj na ostatnom území. Dobrý večer. Zamračenú oblohu so slabými zrážkami priniesla oblačnosť z vlneného studeného frontu, ktorá sa k nám nasúvala od západu. Od severozápadu k nám zasahuje aj výbežok tlakovej výše a po jej prednej strane k nám prúdi chladný morský vzduch. V chladnom vzduchu sa bude tlaková výš pomaly premiesňovať na juhovýchod a tým sa u nás zmenší oblačnosť a zrážky spadnú len ojedinele. Vpád studeného vzduchu od severozápadu sme pocítili nielen v strednej Európe, ale teploty sa znížili aj južnejšie na Balkáne. U nás sa dnes teplota pohybovala od 6 do 10 stupňov a zajtra sa výraznejšie nezmení. Zrážky čakajte iba zriedkavo, asi od 800 až 900 metrov budú snehové. Vietor zafúka od severu až severovýchodu rýchlosťou do 25 km za hodinu. Od zajtra majú školáci prázdniny a mnohí pracujúci dovolenky. Cesty budú preto plnšie. Dopravnú situáciu zhoršia aj lokálne hmly a zrážky, ktoré budú od 800 až 900 metrov zmiešané alebo snehové. V noci bude spočiatku oblačno až zamračené, neskôr polooblačno až jasno. Na juhu zrážky ustanú, ale na severe sa ešte môžu objaviť. Do rána sa ochladí na 5 až 0, na severe a v dolinách a kotlinách až do -5 stupňov. Hovorí sa, keď ide október ku koncu, zima ide do začiatku. Zajtra bude čerstvo, ale ako vidíte, tak oblačnosti a zrážok bude menej. Fúkať bude severný až severovýchodný vietor do 25 km za hodinu. Na juhu stredného Slovenska len slabo. Na západe sa pripravte na polojasné až oblačné počasie s občasnými prehánkami a teplotou od 7 do 11 stupňov. Na strednom Slovensku sa z rána lokálne vyskytnú v údoliach hmly. Cez deň bude prevládať malá, miestami prechodne aj zväčšená oblačnosť. Ojedinele sa aj tu vyskytnú prehánky zhruba od 900 metrov snehové. Bude tu chladno od 5 do 11 stupňov. Na východe bude zajtra premenlivá, niekde malá, inde zase prechodne zväčšená oblačnosť. Aj tu sa lokálne môžu vyskytnúť prehánky alebo občasný dážď. Od 900 metrov budú zrážky snehové. Teplota 5 až 11 stupňov. Na horách počítajte s premenlivou oblačnosťou a prehánkami, ktoré budú snehové, na podhorí dažďové alebo zmiešané. Vo výške 1500 metrov bude chladno, a to okolo -3 stupňov. Biozáťaž 2, slabá až mierna. Vo štvrtok a v piatok bude počasie u nás pod vplyvom tlakovej výše, takže sa môžeme tešiť na prevažne slnečné, prípadne iba málo oblačné dni, rušené len ranou hmlou. Teplota 4 až 12 stupňov. Vo štvrtok a v piatok bude ráno na severe a v dolinách, kotlinách mrznúť až do -8 stupňov. Dušičkový víkend bude skôr oblačný až zamračený. V sobotu sa môžu vyskytnúť výnimočné slabé zrážky, v nedeľu už častejšie vo forme prehánok alebo mrholenia. Oteplí sa v sobotu na 6 až 13 stupňov, v nedeľu na 8 až 15. V takom Turecku je však stále dostatok horúcich slnečných lúčov. Zajtra vyženú teplotu na 25 až 29 stupňov, more je už chladnejšie, má okolo 22 stupňov. Ráno bolo mrazivé na viacerých miestach. V Poráči, kde bol -1 stupeň, to bolo vidieť aj pri pohľade na polia a záhrady. Blížiaci sa november bolo ráno cítiť i v Martine, kde bolo tiež okolo 0, napísal Ivan. Pavol zachytil oblačné počasie v Piešťanoch pri dennej teplote 10 stupňov. Majte krásny večer a dovidenia.